Ahoj priatelia, začala jarná sezóna, začal nákup kosačiek alebo rozhodovanie sa o nákupe nových kosačiek. No a k nám do predajne chodia zákazníci, ktorí sa často pýtajú, čo vlastne na tomto stroji stojí toľko peňazí. Ako príklad som si vybral nemeckú značku Sabo. No a jej cena momentálna je 999 eur, to znamená 1000. Okrem toho, že to má riatinový skelet, prvotriedny profesionálny motor, má to sklápanie, má to ochranu boudenov, má to tvarované rúčky, má to indikátor naplnenia koša, má to ventilátor a má to ochranu proti narazeniu. Tak je tu jeden ešte najvážnejší argument, pokiaľ sa budete rozhodovať pre kúpu kosačky, ktorá vám vydrží 10 a viacej rokov. No a ten argument, poďme sa na ňo pozrieť. Teraz je začiatok marca a máme ich tu už zo pár desiatok opravených, ale prídu aj stroje rovnakej značky, ku ktorej sa ideme prebojovať. Je to absolútne ten istý typ kosačky, to znamená Sabo 43 Economy, ten istý Briggs Straton motor s takými istými alebo veľmi podobnými výkonmi, s veľmi podobnými atribútmi, ktoré sme hovorili už pred chvíľočkou, ale čo je najpodstatnejšia vec, to je, pokúsim sa, pekne štítoček, to je rok výroby 2008, to znamená, priatelia, pozeráte sa na kosačku, ktorá má 16 rokov. A teraz počítajte so mnou. Môžete si kúpiť kosačku za 350 eur. Tu si kúpite teraz. Štandardná životnosť takých tých jednoduchých kosačiek je nejakých 5-7 rokov. To znamená, kúpite kosačku za 350 teraz, o 7 rokov, 7,5 roka dáte ďalších 350 a o 15, respektíve 16 rokov dáte ďalších 350. To znamená, vymenili ste síce 3 kusy, ale máte 3 rôzne kosačky, kdežto zákazník má stále tú istú 16-ročnú Sabo kosačku. Takže dvakrát zvažujte. Samozrejme je to pre tých, ktorí si vážia to, že majú niečo kvalitné a radšej investujú len do servisu, lebo ten servis je plus minus rovnaký u každej kosačky, ale určite oceníte kvalitu a hodnotu tých lepších vecí. Takže zvažujte.